To je ale moc. Už som hladný. Tak, čo som tak mohol dať? Toto som mal. Dobre, tak. Jo. Umiem. Jo. Som očistý. Tak čo dám teraz? Toto. Som aspoň zúľate niečo. To by bolo. Idem sa dole nájsť. Idem jesť. Dobre. Mohol by som dneska do mestečka a niečo predať. Najprv si pozerám postup, či nejakú mám. Rozmer. Noviny. Každý deň asi dostávam. Pozerám si to takto. Tak, vojna. Slimovia útočia na mestečko, nikto nevie prečo. Usídlili sa v jednom jazere pri mestečku, kedy zautočia, to nikto nevie. A to bolo asi to, čo som minule videl. Vlastne. Mestečko sa bude rozkladať na ploche. Budú sa stavať domy a budú mať veľa peňazí. Čím viac peňazí, tým viac domov. Bank. V mestečku rozhodli, že malá banka pri farme Meloncraftera sa bude búrať. A namiesto toho postavia obchody a banka bude v mestečku mnohom väčšia. Konečne. Dobre. Pôjdem niečo predať do mestečka. To bude ale to. Aby toho viac dať. To len. Bavlna a vajcia tiež. Vyberiem sa. Aha, ešte jedna vec. Tak, ideme. Ešte dám nové do truhly. Tak, môžeme ísť. Oha, čo je to tu? Nastupovať. Wow, TNT. Môžeme to odpáliť? Určite, neviem to žiadno zakázané. Dúfam, že nevybuchnem. Dáme. Moc to teda nepoškodilo. To ale vypočítali dobre. Dobre. Dúfam, že sa nebudú sťažovať. Snad, lebo sa to bude objavené v novinách. Ale nemusia sa vždycky sťažovať. To budú v novinách. Ideme autobusom, že ale to bude teda veľa toho. Rýchlo ideme, chcem moc meškať toto. Chcem byť taký pomalý. Takže, ale jak si tak to rozdelím? Pekne vyzerám. Takéto kalhoty sa mi ľúbia. Len viac sa mi ľúbia tieto inšie. Keby ja nohavice. Ako by som to normálne mal. Pyžamu. To jo. Tak, ale nechápem, jak toto sem dám. Všetko. Možno mi to vyplatia potom.
Ale to bude dlho trvať. Fakt, peniaze som si nezabral. Chcel som si niečo kúpiť. Aha. Už viem asi čo. Som si chcel ten meč. Dia. Dobrý. No veď. Zoberiem si aj taký ten dia meč. Oha. To bude úplne dobré. Takže ideme. Oha. Som tu. Ale nechápem, čo je henže tam. Asi to možno aj zoberiem. Kniha by sa mi aj hodili. Knižnica, taká knižnica. Pozor. Dobre. Ja už som si minul. 15 je to. Dobre, pekávareň. Oha. Za toto 2 výrobky. Takže 2 výrobky. Toto je za koľko? Za 8. 8, to je 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 9, 10, 11, 12. Oha, bože, no nevadí. Si to sem. No. Proč tam nešlo? Koľko som dal? Zoberiem si tak. Toto. O bože! No to by už asi aj mohlo byť. Koľko veľa nepotrebujem. Sem. Dám sem. Potom mi príde poštou tie výrobky. Určite. Uhnite. Chcete byť? Si ne. Dobre. 15 emeraldov, 15 dia. Tu mám len toľko. Nevadí, tak z toho, 15 z toho. Dobre. A môžeme zobrať. Wow, rabovanie, animácia, odrazenie, ostras. Wow, s týmto dobijem aj svet. A prečo aj nie? To je ale... Takže hotel. To nepotrebujem nič. Hore by som si niečo kúpil. Aha. Skúsim si dať do obchodu. Mohla by sa to aj tak rozšíriť. Nepotrebujem sklo. No. Kaktusy by som si rád pestoval. Za kaktusy. To sú 4. Dám 2. 1, 2, 3, 4. Dobre. Nemám žiadne peniaze. Tak môžem ísť asi už domov. Čo asi budú tak na múce. Toto si dám. Dám si teraz závody. Tak, neviem. Tam je to vyzbrojené. Základne skôr. Na čo si vsadím? No, alebo biela. No, biela. Dobre. Biela. Aspoň vyskúšam na ten môj nový meč. Biela. Takže ideme. 3, 4, 5. Pohodte. Šup. No. Ideš. No, nezastavuj sa. No. Je to tam?
No ešte není. Okay. Nie. Sakryš. Poďme. A, už išiel. A, to už som prehral. To je marné. Že ja vôbec nemám na takéto hry šťastie. Neviem ani prečo tak. Konečne mať zabiť. Ale dobrý meč. Ty vidím, že je vylepšený. Ho. Ty jo. Jedným šupom. Tento môžeme aj použiť. Tá vydržala tento. Ty sa mi trafil. Oha. Asi dneska pôjdem zase do hotela. Vždycky ten deň tak hrozne ubieha. O bože, veď nemám peniaze. Nevadí, tak si zarobím túto sú. Rýchlo si dám to, nech môžem spať. 2, 4, ešte 1, 2, 3, 4. Dobre, takže 1, 2. Ty preč už. Pán. Chcete? Nemôžem ho zabiť. Kašlem na ňu. Ale nevadí. Dám toto. Zaplatím takto. Môže byť, no. Takže 1 noc, 2 emeraldy, 2 dní. Ne, to nemôžem. Môžem. Ale kašlem na to. Dám. Tu máte. Teraz tu prespím. Jo. Dobrú noc. V oblečku som. No, nemám ho kam dať, tak nič. Nevadí. Tvári by som tak chodili. A vlastne moment. Musím ísť rýchlo domov. Počkaj. Nemá tu nejaký stôl? Nevadí. Nažerem si tu. Oha. Rýchlo preč. Kde? Aha, tu je ten vozík. No, ideme. Čaute. Hihihihi. Mal som viac toho predať, ale nevadí. Malo by mi to tak dojsť poštou. Aspoň budem mať nejaké veci. Ale tá bavlna. No fakt bavlnu som mohol dať. Aspoň môžem. Kým som tak vyrobil nejaké veci. Ale... creeper. Bože, keby teraz ma zastavil tu creeper, tak by... Len toto. Som dostal infarkt. To by bolo. Bože.
keby som teraz mohol ísť rýchlejšie, chcem rýchlo ísť do tej miestnosti novej, kúknuť, na čo by tak asi mohol. Ale mohol by som tam laboratórium. Honci by som tak mohol ísť, že hen tam, no môžem ísť na budúce. Potom si na chvíľku tak zdriemnem. Snáď. Možno. Pokiaľ nezaspím, lebo mne sa vždycky stáva, že tak až ráno sa tak väčšinou. To by bolo dosť dlho. Rýchlo. Naučil som sa. Mám som si ten meč radšej tak schovať. No a vlastne tam, kde boli tie zlato a tie veci, sú kde? Čo tam je? To tam nikto nedal si vybrať peniaze. Čiže som tam nič nedal, lebo to podľa mňa bolo na nič. Na chvíľu. Potom ešte zničia to. No. Z toho chodenia. Už ma bolia nohy. Teraz ešte s chodíkmi. Toto je... Wow. Ty jo. Wow. No fakt. Laboratórium si môžem. Nebolo by toto dobré? No, mohlo by aj byť. Sem dám. A toto. Trikrát. Si dám ešte také s vodou. Niečo. Nejaké vecičky. No teda. Rýchlo. Wow. Param. Som aj pomaly námesačný. Chvíľku si zdriemnem, pokiaľ sa ráno nezabudím. A to je určite dosť, tak si idem spať.